skrýt. Na výlet do Trenčína. Pojďme vlakom, autobusom a tak ďalej. Doufám, že to bude dobré. Doufám, že nebude ani vlak meškať. Teda, čo naše slovenské vlaky zvyknú väčšinou, na české. A by som povedal, že môžeme ísť na video. Je za 25 minút a pôjdeme rýchlikom, takže sme tam za 35 minút. Čo je šťastie. Máme postarané. Není náš. Není. Absolutně to náš není. Není. Ten dojde tuto na tuto kolej, tuším. Rýchlik je tu. Trenčín je Trenčiansky hrad. Dobrý žim. Trenčiansky hrad. Sme vonku z Backrooms, z podzemia. Sme vonku z Backrooms. Neviem, prečo to znie jak auto. Výťah. No ja výťahu nepôjdem. Pôjdem pešo. Ja po schodoch, lebo sa bojím. Katastrofálna túra. Na šeské. Však ja každý deň nechodím na sedmičku, tak na čo ho bojím. Zatiaľ druhé po schodie. Hore, hore. Thank you.
televízor. Perfektné. A každopádne sme tu. Balkón. Pekné to tu je docela. Ne. Buď ticho, Lívia. Ani si nepozdravala, bo video si odporné. Perfektné to je. Čaute. Dosť skoro, keď už je koniec videa. Takže ľudia, dneska sa vlúčime. Vlastne ešte sa neulúčime, ešte vám niečo ukážem. Toto video vyjde asi o 6. večer možno. Do obchodu a asi to neviem vidieť, ale u nás sneží. Ale... dúfam, že... sa, ako rozpúšťa sa to, ale dúfam, že vlastne... niečo napadne. Nájdeme ten obchod. Takže video vyjde o 7. Asi cca. Sme Adriánu Figu. Takže ľudia, ideme sa pozrieť na ihrisko. Ať toto vyzerá. Lívia, keď nechceš robiť face reveal, tak nechoď predo mňa. Po šmykalke určite pôjdeme. Á, šmykalka, kato zrovna. Je to neobvyklé, ja vieme. Pekné to tu je. Mám chodiť po tej halde hrlny. No. Normálne stanky. Robíme to. Piskovisko je nice. Veľmi goofia. Potom je to goofia, toto čo neviem, že či ma udrží. Keď nie, tak napíšte F. F pre mŕtvého Rolda v nemocnici. Tento prvý schod to... Počkaj, ja to vyskúšam. Ježiš, ne. Chýbe sa to strašne, ale... risky zisky. Ideme hore. Ne. Áno, ja idem hore, ja zduknem, nevadí. Ne. To po gufiach schodoch hore. Čakujeme ďalšie. Šmykalko dali preč. Aj tak by som sa do ní nepretrepol. Ja sa... ne. Tu, aha, pozrite, tu je tá šmiklovka, ale... to je na klincoch, to sa... Napíšte F do komentárov, alebo do živého chatu. To je jedna stanter, je tu. To, napíšte F do chatu, ja to hovorím, napíšte F. F pre mŕtvého Rolda. Dobre, ok, je to ok. Aj bože, toto je. Trenčím, prečo mi toto robíš tak stresy? Dobre. Perfektné to je. A sneží. Ne, znova dole. Aby ste si dokázali prezrieť, ako som vysoko. Ticho chvíľkom. Podľa by som docela vysoko. Na detskú... no. Pozrite, tu je tá šmykalka, ktorú sme si ukazovali. Ja som v korune stromu teraz, v tento moment. Napíš šéf. Idem dole. Ideme dole. Začalo aj slnejšie snežiť, to znamená, že za chvíľku zdochnem. Niekto niekedy z vás pôjde do Trenčína? Som tu podpísaný na jednom mieste, tu je tuto, takto, tuto, a potom tuto. Takže, môžete vidieť, keď sem dojdete, niekto. A budete dostatočne odvážne na to, aby ste išli sem hore. Takže, ja idem dole. Poďme po schodí za mňou, čaká ma posledné. A je problém ten, že tento je nebezpečnejší.
A vždycky se jistky jdem dole. Takže prežil jsem to. Jsem na zemi. Jsem bezpečně na tvrdé zemi. To dává smysl, že jsem povedal, že je tvrdá, jsem chcel do něj skočit. Kdyby jsem do něj neskočil, kdyby jsem teda do něj skočil, už by fakt to F platilo. Už jsem pro vás nenatáčal týždeň videa, aby jsem byl v nemocnici so zlomenou nohou alebo s tím. Takže... Teraz asi idem editovať video, ale stále to asi nebude koniec. Aj zajtra bude nové video, nová časť tohoto. Takže dajte odber, aby vám došlo upozornenie a tento pekný výhľad je fakt pekný. Tá tráva. Až na to, na to. Toto je perfektná. Perfektné to je. Zajtra vyjde nová part, dobra? Takže dajte odber, ale to je ešte všetko na ní. Ešte vám niečo ukážem. Pokaľovej ceste. Sú tu stromy. Čo viac k tomu povedať? Neviem, kam ideme, asi ideme do backroom z levelu, alebo čo, neviem. Lívia, chodí rýchlejšie, prosím ťa. Ten na 100% býval bez emocí. Lívia, nikto sa nestaral o tvoje nápady. Nikto sa teba nestará. Tu je cesta. Pokračuje to ďalej. Ideme hore. Všelosť ľudia. Elektrika, na čo tu je? A ešte tam stavajú niečo gufia. Aj, toto milujem, toto vás. Takže ľudia, keď zajtra nebude pršať, tak pôjdeme zajtra do starej továrne, čo je schátrala, na výrobu titanitu. Podnikovú výhľadku. A teraz, akože to je vstup na vlastne nebezpečenstvo. Takže ľudia, viete, kam zajtra ideme? Pred začiatkom videa by som vás chcel upozorniť, aby ste dali odber. Lebo zajtra vyjde video, kde pôjdeme do továrne, do opusťovej továrne, ak nebude pršať, na výrobu titanitu, je to schátralé a je tam vstup na vlastné nebezpečenstvo. Pôjdeme tam, keď zajtra nebude pršať. Dajte odber, aby vám došla notifikácia. Takže video môže začať. Ja pre informáciu, ja videom nájdem. Znova idem pešo. Shit.